Vítajte u prvej série druhej epizódy nášho vlogu Cestovanie po Kolibe. Teraz sme sa ocitli v našom úkryte, kam budeme chodiť každý deň. Ne, každý piatok. Ešte bude chvíľku trvať, keď troška upravím, aby sa to dalo žiť. Ale nejak to už podarí sa. Takže teraz sa presunieme na ďalšie miesto nášho pobytu. Povieme za chvíľu. Takže teraz sa presúvame na miesto nášho ďalšieho pobytu. Dole tým smerom. Ukáž. Tak, tuto je taká pekná rieka, menšia. Ukáž. Vidíte? Tam tečie. Pekne. No. A našou témou dňa bude... Neviem, čo bude. Musíte sa tak na nás lepiť. No. Témou dňa bude tento vrešťací pes. Niekto ho tu uviazal. Ani nevieme kto. Chudák pes. Šteká tu vždy, keď ideme okolo. Však áno. Ahoj, ukáž psa. Tam niekde. Dokonca mu není vidno ani tvár. Taká škoda. Niekomu stráži pozornosť. No, nevadí. Teraz, jak vidíte, nočnú Bratislavu. No, tak tam ideme. Ideme tam, cestou, úzkou pre jedno auto a pár ľudí. Takže, ako prvé, spravíme jedno. A to bude, že sa pozrieme na tú stopku. Vidíte ju? Takže, keď ste už prečítali nápis stop, znamená to, že máme zastaviť. Zastav. A ideme ďalej. Takže, tu, jak vidíte, je veľká hlavná cesta. Zatiaľ žiadne auto nevidíme, takže dá sa, že není frekventovaná. Nám tam bod 1 zo 4. Takže, tu je bufet. Bufet je dobrý. Takže, menšia technická vada, ale nevadí. Pokračujeme v ceste do Bratislavy. Tu vidíme auto prvé, ale tak to není moc auto. Je to motorka, ale čo. Ale aspoň niečo. Tady sa bod zvyšuje na 1,2 zo 4. Vidíte prvé auto a hneď aj druhé. Takže tejto ceste už dáva 2 zo 4. Ale aj tak je to ešte o ničom. Ukáž peknú, krásnu Bratislavu. No, Bratislava, poviem teraz históriu. Bratislava je staré obchodné mesto, ktoré vzniklo spojením Uhorsko niečoho, Moravy či nejak tak. A volalo sa to predtým, že Prešporod. Pretekal tade Dunaj. Pretekal tade Dunaj, po ktorom sa plavili všelijaké možné tie hovadiny, jak sa to volá, loďky, tak. No, dovážali. Každý v Bratislave vedel po maďarsky a inými jazykmi, aj po nemecky a aj niektorí aj staroslovensky. No, neskôr, v roku neviem ktorom, dostala Bratislava právo mať vlastné mesto, takže už to bolo konečné mesto. Postavili si tam hrad a postavili aj takú kaplnku, ktorá sa volá Dom svätého dačoho. No, akože tam býval, ale to je jedno. No, a tam korunovali tých uhorských, kráľov, ktorí sa tam dávali také tie koruny a jablká, zlaté, ktoré sa nedali kopať, škoda. No a tie jablká, nejaké meče, či čo sa tam bolo, pasovali a tak ďalej. No, hrad bol síce pekný, ale prišla prvá i druhá svetová vojna a hrad zapálili a začal horeť. A keď zhorel, zostali iba hrady.
teraz ho ešte nevidíme, ale na budúce ho možno budeme vidieť, ak sa tam dostaneme. Je už krásne zrenovovaný, je krásne vidieť všetky tie 4 hovadiny a volá sa tzv. Bratislavský stôl, otočený hore nohami. Neviem, prečo to tak nazvali, keď to vôbec nevyzerá ako stôl, ale to je jedno. Že vraj tam býval raz prezident, ale podľa mňa ne. Prezident je v prezidentskom paláci, ktorý si tiež možno ukážeme. Aj ten dom Svätého Martina si možno ukážeme. Teraz sa presúvame do obchodného centra Polus City Center, v ktorom je výstava svetovej kávy, či niečo také. A že vraj Brazília zabera 1/3 svetovej populácie. Teda svetovej populácie kávy, akože tých zrniečok, čo sa dávajú do toho drtiča, potom sa drtia, potom sa zalejú vodu a tak ďalej a vzniká taký lahodný nápoj, ktorý nepijeme, ale ostatní hej. Tam sa pôjdeme pozrieť a keď už tam budeme, tak si kúpime niečo na žranie, aby sme akože neumreli od hladu. A však sa pozrieť, aký som kosť a koza. Spravujem sa za všetky strihy, ale ja za to nemôžem, lebo tento tu ťupas, čo tu kameruje, to nevie robiť. Takže minula sa nám aj pamäť v kamere, takže nemuseli niečo vymazať. Ale to je jedno, asi sa nám minie znova, takže budeme musieť spraviť jedno. Dovidenia! Presúvame sa k obchodnému znova. No. A keď už budeme v Bratislave, tak sa presunieme do obchodného centra Polus. Teda Polus. Toto strídi.